Damia pani, nigdy są nic od was nie chcą. Ale Juska, potrzebuję waszą pomoc. Nie wiem, że to basketbalowe koszta są wyraz w tábore, o tym zapomniałem niekedy. Damia pani, moje imię Richard Melavi, tam z ďalšího videa. Dlho sme sa nevideli, takže dneska som tu. A jo, potrebujem vašu pomoc. Dneska je 8.8. Čo je veľmi dobrý dátum. Jo, včera som prišiel z Prahy po 4 dňoch a bol som tam kvôli tomu, že som proste ešte nebol mimo Slovenska a potreboval som znova akú dovolenku, keďže sú ešte prázdniny, ale som tam išiel aj z vlastných dôvodov. A preto potrebujem vašu pomoc. Som tam išiel kvôli ešte ďalším dvom veciam. Jedno som musel hľadať lízatko pre kamoša, také krásne. A ďalšie, potreboval som vidieť jedno umelecké dielo. Dielo, ktoré v živote nikto neocení, okrem pár ľudí. Dámy a páni, o tomto umení urobil umelec s priezviskom Francesco. A to viete, keď má niekto také priezvisko, že úplný umelec, úplný génius, a že urobí voláčo geniálne, úplne úžasné umelecké dielo, ktoré bude ohromiť celý svet. A ohromilo. A nie iba mňa. Dámy a páni, niektorí z vás môžu poznať youtuber menom Jay Schlatt, ktorý robí celkom zaujímavý content a pred 10 mesiacmi urobil toto video. You guys know this image. You know this image very well. It's a picture of a monkey with his balls out. They're a fantastic, magnificent pair of balls. And he doesn't even notice. He's a monkey, he doesn't give a shit. I give a shit. Ale najlepšia vec na tom bola, že je z toho socha. Socha, ktorá bola v Prahe. Ale už tam není. Jay Schlatt urobil to, že kúpil všetky možné sochy té opice. Okrem tej jednej. Tá opica, môžete vidieť, má zlaté vajcia. To kto to má na svete? Ja som chcel iba jednu vec spraviť. Ísť nájsť tú sochu a dotknúť sa tých zlatých čerešní. Pozrite sa na nočné fotky. To môžete používať ako zrkadlo. To je 100% zlato, ty kokos. A čo mňa tohto typka? Môžete ho aj vyhodiť. Ja som to chcel proste sa toho dotknúť. Proste som to chcel vidieť tú sochu. Ale nič. Tá socha bola preč. A preto potrebujem vašu pomoc. Kupovať ju nejdem, pretože to stojí kurne veľké peniaze. A hen tá veľká, čo bola v tej Prahe, stála 338 tisíc dolárov. 338 tisíc dolárov. Viete, koľko to je peniazy, ty kokos, koľko som ani ja neminul za celý život. No a preto potrebujem tú vašu pomoc, aby ste mi to pomohli nájsť. Toto vyjde síce až v septembri, čo možno prešli ste po škole, niektorí už konečne po stredných, prvý deň, neviem, koľko toto bude. Nie, vlastne toto bude až asi 20. Ja neviem. Každý deň, že mi dávam video, toto bude jedno z nich. Takže keď na budúci rok pôjdem do Prahy, alebo neviem, kedy pôjdem ešte, budeme musieť nájsť tú opicu. Sú ciele, ktoré treba v živote nastaviť. A jedna z nich je moja dotknúť sa tých zlatých čerešní. Toto video možno bude že trošku že akože vekovo obmedzené, ale tak hej, YouTube není pre deti. Takže, to môj problém není. Takže budete pomáhať celý rok hľadať tú opicu, ak teda už nezmizla z Prahy. A ak hej, ja sa poriadne nahnevám. Ja sa poriadne nahnevám a to nikto nechce vidieť. Takže, teraz si pravde poviem všetko z tohto videa. To je všetko, čo som chcel, chcem sa porozprávať a jo. Vidíme sa ďalšie videa, hneď sa s ním točiť ešte jedno video, ktoré je úplne že hrozné. Možno hrozné, neviem, budem hovoriť veľa vecí ešte. Takže tak, ale idem sa ich hlavne tričko prezliecť. Okej. Okay.